Sulfur je naša technická prístupová topánka, vyvinutá s horskými vodcami pre dokonalú rovnováhu medzi presnosťou lezenia a maximálnym pohodlím. Chceli sme nájsť kompromis medzi dvoma protichodnými vlastnosťami, presnosťou lezenia a celodenným pohodlím pri turistike a práci. Toto je niečo, čo profesionálni horskí vodcovia veľmi dobre poznajú. Preto sme s nimi spolupracovali, aby sme lepšie pochopili ich potreby a vytvorili nekompromisné riešenie z AST, Adaptive Shape Technology. Presnosť lezenia je dosiahnutá konštrukciou topánky, založenej na anatomickom kopyte špecifickom pre prístupovú obuv. Predĺžený systém dvoch šnúrok až po špičku umožňuje presnejšie nastavenie šnurovania. Zvršok Vibram R. Langgrip má lezeckú zónu pre lepšiu silu a výkon hrán pri lezení a tu máme hornú oblúkovú rukoveď, ktorá vďaka ozubenej konštrukcii poskytuje extra prilnavosť a trakciu na kolách via ferrati. Skrytým tajomstvom sulfuru je však okrajová rámová doska z vysokovýkonného TPU materiálu umiestnená priamo nad medzipodrážkou. Vďaka pozdĺžným prvkom poskytuje torznú tuhosť potrebnú pri lezení a zvyšuje pevnosť v prednej časti chodidla, pričom zachováva pružnosť v oblasti priehlavku. Turistická použiteľnosť je zabezpečená medzi podrážkou EVA s dvojitou hustotou. Máme tu tvrdšiu EVA, ktorá spolupracuje s okrajovou rámovou doskou a poskytuje torznú tuhosť a pevnosť potrebnú pre lezenie. Na päte máme mäkšiu zmes EVA, ktorá zlepšuje tlmenie nárazov a prispôsobivosť terénu. Výsledkom je sulfur, dokonalá kombinácia lezeckej presnosti s turistickou použiteľnosťou a pohodlím.